Tudo branco e niečo predjedné na stôl. Spal som okolo 10 hodín. Akurát, že som sa zobudil na zimu. Raz. Je 15. júla, sobota. Dneska ma čaká posledných 10 km. Včera som si to vlastne tak rozdelil. Miesto včerajších tých 30, že včera 20 a dneska 10 plus minus. A dobre som spravil. Ako na to, že som zobudil, som sa vynikajúco vyspal. Vytočne som tam nelietal o 10, akože večer teda, hej. Midnight sun. No a idem si dať posledné raňajky. A všetko spobaliť, akurát že prší, takže všetko tak pobaliť a idem znova na cestu posledných 10 kilákov. Ani som sa nestihol zohriať pri pôdzi a už hneď musím prekročiť rieku. Už som ready, tak idem na to. No je dosť, stále dosť studená. To pálne ľadová. Dúfam, že už dneska posledný krát. Posledných, neviem, 6 km, 7. Dosysím ju tu. A už sa teším. Je to divné u mňa, že teší sa na civilizáciu, lebo 5 dňov som nejako aj utekal. Ale týchto 9 dní mimo civilizácie bol masaker. Ani si poriadne nepamätám, ako som išiel po tej ceste z Kandršlágu, z letiska, s tým plne naloženým batohom a už ma nohy boleli. Všetko možné som si prežil. Psychicky a fyzicky vyčerpaný. A teraz už sa to končí. Normálne neverím. Teším sa na to, že dám vedieť, že som živý a zdravý. Teším sa, že dám asi to 2 kila odpadu, čo mám so sebou. Konečne to vyhodenia nebudem to musieť vláčiť. A teším sa aj na horúcu sprchu. Nie je nič proti tej ľadovej z rieky, ale niektoré civilizačné veci majú dosť veľkú výhodu. A teším sa, že si dám pivo. Nie veľa, jedno, to mi stačí, boha to. Fú, normálne neverím. Už sa mi zdá, že z diaľky vidím aj nejaké domčeky, ale možno sa mi to len zdá. Dneska už počasie vyšlo takto, takže aj mimo mokrý stan. Batoh je o niečo ťažší s tou vodou, čo tam je nasiaknutá, ale ja už to seriem. A dám si kávu, už nemám kávu. Mám asi 5 orechov a jednu kocku čokolády. Takže to si teraz zjem, aby som prišiel úplnou nulou teda. Som sa rozlúčil aj s Ezekielom, s tým vtáčikom, ktorý ma sledoval celú cestu a dával na mňa pozor. Ukazoval mi cestu, neviem, či dobrú, alebo si robil srandu. Ale taký malý vtáčik s takou červenou bradou, neviem. No a on vydal taký zvuk. A to bolo jak ezi, tak preto sa volal Ezekiel. Už som povedal čau. Ešte určite pomáhať alebo robiť si srandu z niekoho iného. Zase do Kangeršlágu. Pred chvíľou som stretol dvoch trekerov, ja som ich stretol asi pred dvoma dňami. A jeden z nich má veľké bolesti v nohe, tak ide strašne pomaly a ten druhý kamarát ide s ním vlastne. No nemal sa jak dostať, ne? Takže pomaličky si šlapu. No a
posledný kúsok jedla, čo mám. A tam vzadu vidím sisi mňut. Takže ešte nejaké 4 kiláky. Možno 5. Viem, že mi bude chýbať aj táto cestička. Môžem byť len a len vďačný za to, aké som mal super počasie a podmienky. Za to môže zmeniť z hodiny na hodinu. Môže byť prísť sneh, aj keď pred pol hodinou bolo slnko. Takže som rád, že sa mi toto celé tak podarilo. Severskí ľudia, ktorí tu bývajú, mám pred nimi veľký rešpekt. Ja som si len odskúšal v veľmi dobrých podmienkach drsný severský život. Nemôžem povedať, že som zožrašal mu nové hovno, to absolútne nie. Ale je to niečo úplne iné ako napríklad taká SMPčka. Som rád, že som znova si len prekonal seba, svoje telo. Myslou seba, aj svoje telo. Čože pre mňa znova obrovský úspech. Dosť divné, pretože posledné dni stále počujem nejakú hudbu v hlave. Keby aspoň dobrú, ale to tu od Hany Montana, tú kvetinkovú. A teraz počujem normálne, seriózne ľudí, ktorí sa bavia na nejakú muziku. Majú tu asi nejakú party alebo čo. Takže je to pre mňa brutálne. To je pre mňa strašne divné. No jasné, nezdvíhaj, ako inak. Tak, hlavil som to. Skoro 200 km za polárnym kruhom. V Grónsku Arctic Circle Trail. Bez signálu, bez civilizácie, bez ničoho. Len ja, ruksak so všetkým. Idem si fajne odpočinúť. Idem si dať pivko. A som rád, že mi to všetky okolnosti, či už podmienky, počasie a rodina dovolili. Ďalší dlhoročný sen splnený. Takže masaker. Hej, nežer ma. Ahoj, ďalší. Ahojte. Ahoj, vás tu je. Ahoj, ďalší. Štyri až. Nezerte mi to. Ďalší. Vítanie psíkov na hranilu. Som rád z nového asfaltu. Bľa. Dosť veľká zmena. Zrazu sa musím pozerať na cestu, či náhodou nezrazí auto. A prejde len jedno, dve auta alebo čo. A mi to príde ako strašne veľa hluku. A čistý na hoteli a obžerstvo.
Letisko si si mute. A to je všetko. Stalo sa mi taká príjemná vec. Šlapal som na letisko. Bolo to nejaké 4 km či 5 zo Sisimiltu. Zastavil sa starší parík, že či idem na letisko, či ma zoberú. A tak ma fajne zobrali. Tak som si ušetril cestu. Akurát teraz, že ešte 2 hodinky čakať. Ale už Kronosko sa teda končí. Dneska letím do Kodane. Thank you.